Vitajte, dnes sa pozrieme na niečo, čo znie ako z budúcnosti, ale už sa to deje. Neuralink. Skúsme si predstaviť mozog ako superpočítač, naozaj výkonný. Ale spôsob, akým s ním komunikujeme, či už rečou alebo písmom? No, ten je dosť pomalý. Presne, ako starý dial-up modem, pamätáte? A Neuralink chce vlastne vybudovať, taký gigabitový optický kábel priamo do mozgu. Vysokorýchlostné pripojenie. Áno. Takže, na základe materiálov, ktoré máme, sa pozrieme, čo už reálne dosiahli, aké majú plány a aké otázky to celé otvára. Možno aj trochu znepokojivé otázky. A je dôležité povedať, že toto už naozaj nie sú len nejaké teórie na papieri, už majú prvé veľmi konkrétne výsledky. Áno. Ten ich prvý produkt telepaty, ten je zameraný na pomoc ľuďom s ochrnutým však, po úraze miechy alebo pri ALS. Presne. Amyotrofická laterálna skleróza alebo aj po mŕtvici. A už majú klinické štúdie. A v nich je koľko ľudí? Vraj 7. Áno, 7 účastníkov a ich implantáty naozaj fungujú. To je ten kľúčový bod. A ako to vlastne funguje? Tak zjednodušene. V princípe ten implantát sníma aktivitu špecifických neurónov, napríklad tých, čo plánujú pohyb ruky. Aha. A potom algoritmy tieto signály, vlastne myšlienky, prekladajú do akcií. Ako pohyb kurzora myši na obrazovke. A tie príbehy ľudí sú vraj dosť silné. To áno. Napríklad Noland, ten prekonal rekord v ovládaní kurzora myšlienkami hneď po operácii. A dnes pracuje, učí sa jazyky. Len vďaka tomu. Áno. Alebo Brad, ktorý má ALS, nemôže hovoriť, no teraz vie komunikovať s rodinou, aj keď sú vonku. Alebo Alex, ten mal úraz miechy, kreslí, píše pomocou robotickej ruky. Ovládanej mysľou. Presne. Dokonca si zahral kameň, papier, nožnice. Počkať. Takže oni už dokážu hrať aj videohry, ako Mario Kart alebo Call of Duty. Len myšlienkami. A presne tak. To je neuveriteľné a zjavne to pre nich nie je len hračka, keď to používajú desiatky hodín týždenne. Určite nie. Je to pre nich nástroj, ako sa znova zapojiť do sveta. Ako získať späť kus slobody. Jasné. Ale asi sa nechcú zastaviť tu. Kam to smeruje ďalej? No, ambície sú oveľa väčšie. Ďalší veľký cieľ má kódové označenie Blind Side. Blind Side? To znie ako niečo so zrakom. Áno, presne. Cieľom je vrátiť zrak nevidomým. Aj tým, čo nevideli od narodenia. A ako? Technológia by vlastne obchádzala poškodené oči, posielala by vizuálne signály priamo do zrakovej kôry v mozgu. Trochu ako Geordi LaForge zo Star Treku? Hej, tá analogia sedí. Kamera sníma svet a implantát to prekladá, aby mozog videl. A plány sú veľké. Vysoké rozlíšenie, možno časom aj infračervené alebo UV videnie. Páni, to znie odvážne, ale asi aj technicky extrémne náročné. Samozrejme, stabilita implantátu, presné dekódovanie signálov, to sú obrovské výzvy. A okrem zraku, v materiáloch sa spomínali aj iné veci. Liečba psychických poruch, depresia. Áno, aj to. Alebo tlmenie chronickej bolesti. To by vyžadovalo napojenie na hĺbší mozgové centrá. Sú to už naozaj zásadné zásahy. A ten ultimátny cieľ, o ktorom hovoria All Brain Interface. Áno, rozhranie pre celý mozog. Tam je vízia vedieť čítať a zapisovať informácie prakticky do akéhokoľvek neurónu. Čítať a zapisovať. Presne. A to by otvorilo dvere k možnostiam ako obnovenie pohybu pre ochrnutých, to sme už spomínali, ale aj ovládanie robota, napríklad toho ich Optimusa, priamo myšlienkami. A s tým, že by človek cítil, čo cíti robot. Presne tak. Alebo pokročilé protézy ako ruka Luka Skywalkera, ktoré by boli na nerozoznanie od skutočných. To už je naozaj čisté sci-fi. Ale prečo vlastne? Prečo sa do toho Musk a Neuralink pustili? Čo je tá hlavná motivácia za tým všetkým? Podľa tých zdrojov. Podľa Muska je to hlavne kvôli umelej inteligencii. Konkrétne kvôli potenciálnej hrozbe superinteligencie, ktorá by sa mohla vymknúť kontrole. Akože, aby sme s ňou udržali krok. V podstate áno. Argumentuje, že tá naša biologická rýchlosť komunikácie, ten náš dial-up, je proste príliš pomalá. Aha, chápem. Ak má ľudstvo zostať relevantné a možno aj usmerňovať superinteligenciu, potrebujeme podľa neho radikálne zvýšiť tú šírku pásma, rýchlosť prepojenia medzi človekom a digitálnym svetom. Čiže snaha o nejakú symbiózu človeka a AI. Presne. Symbióza.
Lebo ten nepomer rýchlosti vidíme už dnes. Však AI spracuje obrovské množstvo informácií za sekundy. A my to potom hodiny čítame a snažíme sa pochopiť. Pri superinteligencii by ten rozdiel bol asi nepredstaviteľný. Presne. Neuralink sa teda prezentuje ako cesta, ako túto priepasť preklenúť. A sú tam aj nejaké ďalšie, možno až bizarné vízie. No, spomína sa napríklad chirurg, ktorý by ovládal robota a cítil by dotyk na špičke skalpela. Alebo ako taký hypotetický príklad. Áno. Možnosť upraviť mozog tak, aby človek nebol ľavák. Čo samozrejme okamžite otvára obrovské etické otázky. Jasné, kde sú hranice? Čo je ešte liečba a čo už vylepšovanie alebo zásah do toho, kým sme? Presne. A tým sa dostávame k tej úplne základnej otázke. Čo to vlastne znamená byť človekom, ak sa naša myseľ vie priamo napojiť na stroj, na AI? Ak toto úspeje, nebude to len ďalší kus technológie. Môže to byť zásadná zmena, možno naozaj ďalší krok v evolúcii. Smerom ku kyborgom, tak povediac. Čo nás privádza k poslednej myšlienke na zamyslenie, ktorá z toho všetkého vyplýva. Je táto cesta, tá snaha o prepojenie človeka a stroja, o tú symbiózu s AI. Je to pre ľudstvo záchrana, alebo nás to vedie niekam, kde sa naša vlastná podstata úplne rozplíne? Presne. Je to spása alebo záhuba? To je tá otvorená otázka. A odpoveď na ňu bude formovať našu budúcnosť.